Ľahni. Ľahni. Medzi. Áno! Toto bolo ono, výborne! Sadni. Poď. To bola paráda, výborne, fešák. Krásne, výborne, to je on hodný. Výborne. Poďme. Áno. Parádička. To je parádička. Poď. Poď sem, ale. Poď sem, poď. Poď. Tak je dobrý. Tu. Poď. Poď sem, poď. Poď, Siri. Poď sem, poď. Poď sem, poď. Sem, poď. Sem, tu a poď sem. Tak je dobrý, to je on. Poď. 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 To je on. Poď sem. To bolo ono, výborne, super! Paráda! Poď. Poď medzi. Poď medzi. Poď. Cyril. Poď. Tak to bolo ono, výborne! Poď. To je ono, super! To je fešák, krásne! Poď sem, poď. Poď, poď, medzi. Poď. Poď. Tak je dobrý, to je ono, výborne! Fešák, super, krásne! Poď, medzi. Poď. To bolo ono, výborne. Fešák, ano.